Vítam vás späť u Minecraftu, u nového dielu. Minule sme naťažili dia, dosť na to, aby sme mali full dia. Ešte nám ostalo. A ako som naposledy vravel, že vlastne chcel som hľadať kožu z kravy napríklad, aby sme mohli mať enchant table a enchantovať si vety. Ale totiž to... Ja som unlock. Takže vlastne šli sme. Povedal som vám, že ja sa ozvem, keď nájdem, a našiel som vesnicu a ešte druhý tento bióm, kde by mohla byť krava. Tak, vrhnime sa na to. Takže najprv ja by som si asi naťažil hay bale, čo? Takže, čo to tu máme? Zbytočné veci vyhodíme. Železnú motiku? No jasné, to je užitočné. Keby niečo, to je najneužitočnejšia vec na mojom svete. Takže, no... Ne, samozrejme, je to užitočné. Asi sa No, čo to tu máme? Holík. Nič radšej, hej, no. Takže naťažíme si tie hay bale. Dobre. To už si robíte zo mňa asi... Tak, vezmeme si boom. Tak. Čo by sme mohli vyhodiť? Toto. Ne, papier, nie. Toto. Dobre, to by sme mali. Naťažíme si teda toto. Bum. Kováreň! Nič som nepovedal. Ty kokos, tak to je najväčšia sračkovitá kováreň, ktorú som v živote videl. Dobre, hej, bejlíky sme si rozkraftili a chleba. Chleba. Chleba je treba. Chleba. Prosím vás, mohli by ste mi napísať do komentov, že ako to vziať naraz? Prosím, na počítači. Lebo absolútne to neviem a už ma to Ej. Presne nám to vyšlo krásne. No máme chleba až. Ale viete, čo nemáme? Kožu! Takže asi rage kvita nemáme. Ale nebojte sa. Ja som milý. Prečo ma to nenapadlo skôr?
Pozrite. Ja môžem takto ťažiť. Ty kokos, takto som... S Bohom papier, s Bohom. Nastáva nová éra. Kožená. More! Yes! Máme to. Máme to. Máme to. Nič. Nič? Ani... Však tu máš more knižky, čo chceš ďalej? Nič! To čo sú za sračkovité enchanty? To čo sú za sračkové enchanty, prosím vás? Ja Prečo to ťaží? Ja som nebyl. Tak. No, berem knižnice. Nie, viete, prišiel som do knižnice a vzal som ju. Áno. Je mi jasné, že myslíte si, že aký som mega chytrý, mega mozog. Lebo, prosím vás, jak sa kraftia? Jak sa kraftia? Dajte mi sekundičku, prosím. Zistil som, ako sa kraftia knižnice. Teda, jasné, ja som to vedel. Vlastne, potrebujem získať drevo. Áno, to som zabudol povedať. Samozrejme. Takže ospravedlňujem sa za to, že som to zabudol povedať. Áno, zabudol. Prosím, nehejtite ma za toho, že neviem, ako sa kraftia knižnice. Teda viem. Ja viem všetko. Nie, absolútne. Zničený portál. No, zdarma ťaženie, tak vám poviem. Ja nepotrebujem holého psa. Čum ti dá ten parkour, more. Dobrý deň. No ja potrebujem viac dreva. Viete, čo mi došlo? Ja som vlastne mal mať ten enchant table o 2 bloky ďalej od tých knižníc. No, čo už? Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Drevo, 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 drevo. Samozrejme, ak ste nevideli minulý diel z Minecraftu, ja vám ho dám! Jupi, jupi, jupi! Máme tu crafting. Máme tu crafting. Ej, Zigo. Blocks Fruit. Bývala kedysi dobrá hra, no čo už dnes v nej dobe už to je taká... Nič moc vám poviem. Nič moc. Yes, otvoríme si portál a asi pôjdeme enchantiť. Jupi, jupi, jupi. Takže čo tu máme z Kaza Havede, to mi je na hovínko moje. No, na nič, ne. Počkať. Adios, amigos. Berem. Pozrite, takto položíte, lebo samozrejme, vy ste moc chytrí. Takže to viete. Takto. A tak. Ej. To mi nejako nevychádza. Počkať. To bol smart trick. A teraz dáte lapis. Takto. To ste určite nevedeli. A teraz tu máme lepšie enchanty. Jupi, jupi, jupi. OMG, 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 OMG. Tak, pekne. Pekne, hodne dobre. Počkať, motiku. Bum. A ideme. Nejaký úplne peckové enchanty tam chcem vidieť. Sráčik. Hovn. Strašná Spída jedna, počujeme sa ty, a neviem vyvažaní. Spída jedna. No tak, si robíš asi Pikachu, mal zadku papuťu. Vidíte, aký chytrý chlapec toto. Aký chytrý chlapec. Malé. Aha. Musíme sa uspokojiť. To je trochu divné, vám poviem, že sa musíte uspokojiť. Ej. Jej, máme full enchanted. Jupi. To je to. No
Čumte na tú rýchlosť, to proste, to, neviem. Neviem. Auč! Absolútne som spadol. Teraz by som asi ukončil tento diel, lebo on bude krátky, takže... Čous. Nevadí. Alebo ideme zažiť! Nie, ukončím to. Tak s Bohom, priatelia.